Also, hallo, grüß Gott. To bola malá slovná písnička. Od mnohých vás mi prichádzajú listy, e-maily, alebo niektorým z vás mi posielajú poštové holuby, čo uctievam, pretože životné prostredie uctievate, dodržujete. Prichádzajú mi list, v nich píšete, ako sa dopraviť k moru. Vidíte ho? Kto nevidel, mal zatvorené oči. Kto videl, uvidí. A kto nevidel, tiež uvidí. Ako sa dopravíme k moru. Also, a teraz toľko malá reklama. You came, I was alone. I should have known you were temptation. The tempting taste of McDonald's alluring quarter pounder with cheese. Add fries and a Coke for an irresistible deal. The extra value meal at McDonald's today. Temptation, I am yours. Haló, Krisko. Slúbil som vám, že vám ukážem, ako sa dostať k moru alebo priamo do mora. Takže poďme na to. Takto sme sa dostali k alebo priamo do mora. Takže toto more nazývame Stredozemné. Možno sa pýtate, prečo? Preto Stredozemné, pretože ten, kto ho vymyslel, bol Stredozem. Volal sa tak a teraz je po ňom pomenované, aby sme na ňo nesapudli. Tiež je zaujímavé, že je stredom Zeme. Poďme sa teraz porozprávať o mojom voľnom čase. Ja voľný čas mám stále, pretože kto chce, si ho zrobí, kto nechce, asi nemá čas. Takže ešte raz Stredozemné more. To bolo všetko z našej relácie cestovanie okolo planety. Dovidenia na budúce.